Hovorí sa, že život je jazda. Musíte vedieť, kedy pridať, ako zvládať riadenie či udržať rovnováhu a inokedy spomaliť. To isté platí aj pre Trnavu. Hýbe sa vpred, ale smeruje tam, kam má. Volám sa Andrea Čajková a Trnava je môj domov už viac ako 10 rokov. Učila som stovky študentov na Univerzite svätého Cyrila a Metoda v Trnave. Stretla som tu ľudí, ktorí formovali to, kým som. Bola to jazda. A aj preto kandidujem na primátorku. Zbierala som skúsenosti na mnohých medzinárodných projektoch, v krízovom riadení a na krajskej úrovni. Nastal čas zúročiť ich tam, kde budú mať skutočný dopad. Uvedomila som si, že tou silou, ktorá skutočne hýbe mestom, sú ľudia. Ich názory, podnety, príbehy a radosti. Ale aj starosti, ktoré prežívajú každý deň. A tie potrebujú byť počuť. Mám plán a chcem ho realizovať spolu s vami. Som za komunity, ktoré tvoria srdce nášho mesta. Za mestské časti, ktoré rozhodujú o svojej budúcnosti. Za mladých, ktorí budú chcieť v Trnave zostať. Za spoluprácu medzi mestom, župou, firmami a univerzitami. Za šport v lepších podmienkach. A najmä za vás. Povedzte mi, čo by ste v Trnave chceli zmeniť? Som Andrea Čajková, kandidátka na primátorku Trnavy.